Čus bus, zdraví vás Oktobus a to je... Sumenik zdravá Sumenik, no a my vás vítáme u dňa druhého a vidíme sa hore, čau! Zdravia Sumenik, no a vlastne teraz ste videli len takú malú ukážku, že som sa sankoval a vlastne sa pôjdeme teraz v noci sankovať na nočnú sankovačku, takže uvidíme sa až tam. Čaute! Takže toto by bolo z dnešného dňa všetko. Zajtra budeme točiť tretiu časť a to zase druhého strediska. Takže uvidíme sa tam. Čaute!